Základy názvoslovia organických zlúčenín. Časť 6. Ako pomenovať racionálne vzorce nenasýtených uhľovodíkov. Nenasýtené uhľovodíky sú také organické zlúčeniny uhlíka a vodíka, v ktorých sú jednotlivé atómy uhlíka navzájom viazané nielen jednoduchými väzbami, ale aj násobnými, teda dvojitými alebo trojitými. Alkény sú uhľovodíky, v ktorých sa vyskytuje medzi atómami uhlíka aj dvojitá väzba. Jedna molekula alkénu môže obsahovať jednu alebo aj viac dvojitých väzieb. Alkíny sú také uhľovodíky, v ktorých sa vyskytuje trojitá väzba medzi atómami uhlíka, pričom jedna molekula alkínu môže obsahovať jednu alebo aj viac trojitých väzieb. Ďalšiu skupinu nenasýtených uhľovodíkov tvoria alkeníny. Sú to také uhľovodíky, v molekule ktorých sa súčasne vyskytuje medzi atómami uhlíka dvojitá aj trojitá väzba, pričom v jednej molekule sa môže vyskytovať súčasne aj väčší počet dvojitých alebo trojitých väzieb. Názvy najjednoduchších nerozvetvených alkénov, to je takých, ktoré obsahujú 2 alebo 3 atómy uhlíka v molekule, sa skladajú z 2 častí. Kmeň názvu sa určí podľa počtu atómov uhlíka, teda podľa homologického radu, a k tomuto kmeňu sa pripája prípona N, ktorá vyjadruje prítomnosť dvojitej väzby. V prvom vzorci máme 2 atómy uhlíka, ktoré sú navzájom viazané dvojitou väzbou. Pri racionálnych vzorcoch si treba uvedomiť, že tie väzby, ktoré máme znázornené čiarami, sú vždy väzby medzi atómami uhlíka. Takže i keď máme napísané CH2 dvojitá väzba CH2, neznamená to, že znázornená dvojitá väzba je medzi atómami vodíka H2 a atómom uhlíka C. Znázornená dvojitá väzba je medzi 2 atómami uhlíka v uhľovodíkovom reťazci. A tie 2 atómy vodíka sú viazané k atómu uhlíka inými, jednoduchými väzbami, ktoré tu však nie sú zobrazené čiarami, lebo v racionálnych vzorcoch sa väzby medzi atómom uhlíka a atómom vodíka nikdy nezobrazujú. Podľa homologického radu je kmeň názvu zlúčeniny, ktorá obsahuje 2 atómy uhlíka eth. Preto názvou začneme kmeňom názvu eth, a skutočnosť, že medzi týmito atómami uhlíka je dvojitá väzba, vyjadríme príponou N. Takže názov uhľovodíka, ktorý je znázornený v prvom vzorci, je etén. V druhom vzorci máme 3 atómy uhlíka, pričom medzi prvým a druhým atómom uhlíka je dvojitá väzba. Podľa počtu atómov uhlíka a homologického radu bude kmeň názvu uhľovodíka prop, pretože tretí člen homologického radu, teda uhľovodík s 3 atómami uhlíka, má kmeň názvu prop. Prítomnosť dvojitej väzby vyjadríme príponou N. Podobne je to aj v treťom vzorci, v ktorom máme opäť 3 atómy uhlíka a jednu dvojitú väzbu. Podľa homologického radu bude kmeň názvu opäť prop, pretože tretí člen homologického radu, teda ten, ktorý má 3 atómy uhlíka, má kmeň názvu prop. A prítomnosť dvojitej väzby opäť vyjadríme príponou N. Názvy najjednoduchších alkínov vytvoríme z kmeňa názvu podľa počtu atómov uhlíka v súlade s homologickým radom a k tomuto kmeňu pripojíme príponu ín, ktorá informuje o prítomnosti trojitej väzby v molekule. Takže princíp je podobný ako v prípade alkénov, rozdielna je prípona. Alkín s 2 atómami uhlíka pomenujeme ako etín. Kmeň názvu je et, lebo uhľovodíkový reťazec s 2 atómami uhlíka má vždy kmeň názvu et podľa homologického radu. A k nemu pripojíme príponu ín, ktorá informuje o tom, že medzi atómami uhlíka je trojitá väzba. V ďalších vzorcoch máme 3 atómy uhlíka. Kmeň názvu teda bude prop a k nemu pripojíme príponu ín, ktorá informuje o prítomnosti trojitej väzby v molekule.
prípade, keď máme v molekule nerozvetveného alkénu minimálne 4 atómy uhlíka, teda 4 alebo viac, musíme v názve presne označiť, za ktorým atómom uhlíka v reťazci je lokalizovaná dvojitá väzba. Musíme teda očíslovať atómy uhlíka v reťazci. Pritom je podstatný smer číslovania. Musíme číslovať v takom smere, aby sme pre atóm uhlíka, za ktorým je dvojitá väzba, dostali čo najnižšie číslo, to znamená čo najnižší lokant pre dvojitú väzbu. Lokant označujúci polohu dvojitej väzby sa uvedie medzi kmeň názvu a príponu en. Pred aj za lokantom píšeme vždy spojovník. Teraz si to precvičíme na jednoduchých príkladoch. Podľa pravidiel musíme uhlíkový reťazec číslovať zľava doprava v tomto prípade, aby sme pre dvojitú väzbu priradili čo najnižší lokant. Keďže máme v reťazci 4 atómy uhlíka, podľa homologického radu bude kmeň názvu bud. Za ním uvedieme lokant 1, lebo dvojitá väzba je za uhlíkom číslo 1 a nakoniec pripojíme príponu en. V druhom vzorci musíme uhlíkový reťazec číslovať sprava doľava. Takto dostaneme čo možno najnižší lokant pre dvojitú väzbu. Opäť je to lokant 1. Názov uhlovodíka začneme kmeňom názvu bud, lebo v uhlíkovom reťazci máme 4 atómy uhlíka. Za ním uvedieme lokant 1 a nakoniec príponu en. Všimnite si, že sme dostali rovnaký názov ako v prvom príklade. Ide teda o tú istú zlúčeninu, o ten istý alkén. Len v závislosti od smeru číslovania môžeme vzorec napísať v dvoch rôznych podobách. V ďalšom vzorci je dvojitá väzba umiestnená v strede uhlíkového reťazca. Takže pri číslovaní z oboch smerov dostaneme rovnaký lokant. V oboch prípadoch je dvojitá väzba za uhlíkom číslo 2. Názov uhlovodíka bude bud 2en. V tomto vzorci musíme uhlíkový reťazec číslovať sprava doľava, lebo len v tomto smere dostaneme pre dvojitú väzbu najnižší lokant. Vo vzorci máme 5 atómov uhlíka, kmeň názvu podľa homologického radu bude pent. Za ním uvedieme lokant 2 a nakoniec príponu en. Ak by sme v tomto vzorci číslovali uhlíkový reťazec zľava doprava, pre dvojitú väzbu by sme dostali lokant 3, názov by bol pent 3en. Je to však nesprávny názov, lebo sme pre dvojitú väzbu nepridelili čo možno najnižší lokant. Jediný správny názov alkénu s uvedeným vzorcom je pent 2en. Obdobné pravidlá platia aj pre nerozvetvené alkíny s minimálne 4 atómami uhlíka v molekule. Rozdiel je opäť iba v prípone. Prítomnosť trojitej väzby vyjadríme príponou ín. Uhlíkový reťazec musíme číslovať v takom smere, aby sme pre atóm uhlíka, za ktorým je trojitá väzba, dostali čo najnižšie číslo, teda čo najnižší lokant pre trojitú väzbu. Lokant označujúci polohu trojitej väzby sa uvedie medzi kmeň názvu a príponu ín. Opäť si to precvičíme na jednoduchých príkladoch. V prvom vzorci musíme podľa pravidiel uhlíkový reťazec číslovať zľava doprava, aby sme pre trojitú väzbu priradili čo najnižší lokant. Keďže máme v reťazci 4 atómy uhlíka, podľa homologického radu bude kmeň názvu bud. Za ním uvedieme lokant 1, lebo trojitá väzba je za uhlíkom číslo 1 a nakoniec pripojíme príponu ín. V tomto vzorci musíme uhlíkový reťazec číslovať sprava doľava. Takto dostaneme čo možno najnižší lokant pre trojitú väzbu. Opäť je to lokant 1. Názov uhlovodíka začneme kmeňom názvu bud, lebo v uhlíkovom reťazci máme 4 atómy uhlíka, za ním uvedieme lokant 1 a nakoniec príponu ín. Dostali sme rovnaký názov ako v prvom príklade. Ide o tú istú zlúčeninu, o ten istý alkín. Len v závislosti od smeru číslovania môžeme vzorec napísať v dvoch rôznych formách.
V ďalšom vzorci je trojitá väzba umiestnená v strede uhlíkového reťazca. Takže pri číslovaní z oboch smerov dostaneme rovnaký lokant. V oboch prípadoch je trojitá väzba za uhlíkom číslo 2 a preto názov uhlovodíka bude buď 2-ín. V ďalšom vzorci musíme uhlíkový reťazec číslovať sprava doľava. Vidíme, že tá trojitá väzba je bližšie k pravému koncu reťazca. V tomto smere teda dostaneme pre trojitú väzbu najnižší lokant. Vo vzorci máme 5 atómov uhlíka, kmeň názvu podľa homologického radu bude pent, za ním uvedieme lokant 2 a nakoniec príponu ín. Ak by sme v tomto vzorci číslovali uhlíkový reťazec zľava doprava, pre trojitú väzbu by sme dostali vyšší lokant, a to číslo 3. Názov by bol pent 3-ín. Je to nesprávny názov, lebo sme pre trojitú väzbu nepridelili čo možno najnižší lokant. Takže jediný správny názov alkínu s uvedeným vzorcom je pent 2-ín. V molekule alkénu môžeme mať aj viac dvojitých väzieb medzi atómami uhlíka. Ich počet v názve vyjadríme tak, že pred príponu N vsunieme násobiacu predponu. V prípade dvoch dvojitých väzieb v molekule teda dostaneme príponu dién, troch dvojitých väzieb príponu trién, štyroch dvojitých väzieb príponu tetraén a tak ďalej. Kvôli lepšej výslovnosti ešte medzi kmeň názvu a príponu vsunieme hlásku a. Pri číslovaní uhlíkového reťazca postupujeme tak, aby sme pre atómy uhlíka, za ktorými sú dvojité väzby, dostali čo najnižší súbor lokantov. Okrem toho je dôležité, aby sme v názve uviedli lokanty pre všetky dvojité väzby prítomné vo vzorci. To znamená, koľko dvojitých väzieb je v molekule alkénu, toľko lokantov musí byť uvedených v názve medzi kmeňom názvu a príponou. A teraz podľa týchto pravidiel pomenujeme nasledujúci vzorec. Prvým krokom je číslovanie uhlíkového reťazca. Najskôr vyskúšame číslovanie zľava doprava. Pre dvojité väzby dostaneme lokanty 1 a 4. Vytvoríme názov. Uhlíkový reťazec sa skladá zo 6 atómov uhlíka. Kmeň názvu bude preto hex. Keďže máme vo vzorci dve dvojité väzby, za hex napíšeme písmeno A, nasledujú lokanty 1, čiarka 4 a prípona dién, lebo vo vzorci sú dve dvojité väzby. A teraz vyskúšame číslovanie sprava doľava. Pre dvojité väzby dostaneme lokanty 2 a 5. Kmeň názvu bude rovnako hex, keďže v uhlíkovom reťazci je 6 atómov uhlíka. Za hex napíšeme písmeno A, lebo vo vzorci sú dve dvojité väzby. Nasledujú lokanty 2, čiarka 5 a prípona dién, lebo vo vzorci sú dve dvojité väzby. Keď porovnáme prvý a druhý názov zlúčeniny, vidíme, že v prvom názve je nižší súbor lokantov. Názov hexa 1,4-dien je teda správny. A názov hexa 2,5-dien je nesprávny, takáto zlúčenina ani neexistuje. Aj v nasledujúcich príkladoch vyskúšame číslovanie uhlíkového reťazca z oboch strán. V prvom vzorci najskôr očíslujeme atómy uhlíka zľava doprava. Dostaneme lokanty 1 a 3. Vo vzorci sú 4 atómy uhlíka, takže podľa homologického radu bude kmeň názvu buď. Pretože sú vo vzorci dve dvojité väzby, pridáme písmeno A, za tým uvedieme lokanty 1, čiarka 3 a príponu dién. A teraz ten istý vzorec očíslujeme sprava doľava. Dostaneme lokanty 1 a 3, rovnako ako to bolo v prvom prípade. Vo vzorci sú 4 atómy uhlíka, kmeň názvu bude buď, sú tam dve dvojité väzby, preto musíme pridať písmeno A a za tým uvedieme lokanty 1, čiarka 3 a príponu dién. Vidíme, že v prípade súmerne rozložených násobných väzieb môžeme uhlíkový reťazec číslovať z oboch strán a dostaneme pritom rovnaký a zároveň správny názov.
V druhom vzorci najskôr očíslujeme atómy uhlíka sprava doľava. Pre násobné väzby dostaneme lokanty 1, 3 a 6. Uhlíkový reťazec obsahuje 7 atómov uhlíka, takže kmeň názvu podľa homologického radu bude hept. Vo vzorci sú 3 dvojité väzby, preto pridáme písmeno A, za tým uvedieme lokanty 1, čiarka 3, čiarka 6 a príponu 3N, lebo vo vzorci sú 3 dvojité väzby. Dostaneme názov hepta 1, 3, 6, 3N. Ak ten istý reťazec očíslujeme v opačnom smere, teda zľava doprava, pre násobné väzby dostaneme lokanty 1, 4 a 6. Keďže uhlíkový reťazec obsahuje 7 atómov uhlíka, kmeň názvu bude hept. Pretože sú tam 3 dvojité väzby, pridáme písmeno A. Za tým uvedieme lokanty 1, čiarka 4, čiarka 6 a príponu 3N, lebo vo vzorci sú 3 dvojité väzby. Dostaneme názov hepta 1, 4, 6, 3N. Keď porovnáme s predchádzajúcim názvom, vidíme, že nižší súbor lokantov je v prvom názve, takže v tomto prípade je jediný správny smer číslovania sprava doľava. Obdobne je to aj v prípade alkínov, ktoré majú v molekule medzi atómami uhlíka viac trojitých väzieb. Ich počet v názve vyjadríme tak, že pred príponu ín vsunieme násobiacu predponu. V prípade dvoch trojitých väzieb v molekule teda dostaneme príponu diín, troch trojitých väzieb príponu triín, štyroch trojitých väzieb príponu tetraín a tak ďalej. Kvôli lepšej výslovnosti ešte medzi kmeň názvu a príponu takisto vsunieme hlásku a. Pri číslovaní uhlíkového reťazca postupujeme tak, aby sme pre atómy uhlíka, za ktorými sú trojité väzby, dostali čo najnižší súbor lokantov. Okrem toho je dôležité, aby sme v názve uviedli lokanty pre všetky trojité väzby prítomné vo vzorci. To znamená, koľko trojitých väzieb je v molekule alkínu, toľko lokantov musí byť uvedených v názve medzi kmeňom názvu a príponou. A teraz podľa týchto pravidiel pomenujeme nasledujúci vzorec. Prvým krokom je číslovanie uhlíkového reťazca. Najskôr vyskúšame číslovanie zľava doprava. Pre trojité väzby dostaneme lokanty 1 a 4. Vytvoríme názov. Uhlíkový reťazec sa skladá zo 6 atómov uhlíka. Kmeň názvu bude preto hex. Keďže máme vo vzorci dve trojité väzby, za hex napíšeme písmeno A. Nasledujú lokanty 1, čiarka 4 a prípona diín, lebo vo vzorci sú dve trojité väzby. A teraz vyskúšame číslovanie sprava doľava. Pre trojité väzby dostaneme lokanty 2 a 5. Vytvoríme názov. Kmeň názvu bude rovnako hex. Keďže v uhlíkovom reťazci je 6 atómov uhlíka, za hex napíšeme písmeno A, lebo vo vzorci sú dve trojité väzby. Nasledujú lokanty 2, čiarka 5 a prípona diín, lebo vo vzorci sú dve trojité väzby. Keď porovnáme prvý a druhý názov zlúčeniny, vidíme, že v prvom názve je nižší súbor lokantov. Názov hexa 1,4 diín je teda správny a názov hexa 2,5 diín je nesprávny. Aj v nasledujúcich príkladoch vyskúšame číslovanie uhlíkového reťazca z oboch strán. V prvom vzorci najskôr očíslujeme atómy uhlíka zľava doprava, dostaneme lokanty 1 a 4. Vo vzorci je 5 atómov uhlíka, kmeň názvu bude pent. Pretože sú tam dve trojité väzby, pridáme písmeno A, za tým uvedieme lokanty pre trojité väzby 1, čiarka 4 a príponu diín. A teraz ten istý vzorec očíslujeme sprava doľava, dostaneme lokanty 1 a 4, rovnako ako aj v prvom prípade.
Vo vzorci je 5 atómov uhlíka, kmeň názvu bude pent, pretože sú tam dve trojité väzby, pridáme písmeno A, za tým uvedieme lokanty 1, čiarka 4 a príponu diín. Dostali sme ten istý názov ako v prvom prípade. Vidíme, že v prípade súmerne rozložených násobných väzieb môžeme uhlíkový reťazec číslovať z oboch strán a dostaneme pritom správny názov. V druhom vzorci najskôr očíslujeme atómy uhlíka sprava doľava. Pre násobné väzby dostaneme lokanty 1, 3 a 6. Uhlíkový reťazec obsahuje 7 atómov uhlíka podľa homologického radu, preto bude kmeň názvu hept. Vo vzorci sú 3 trojité väzby, preto pridáme písmeno A, za tým uvedieme lokanty 1, čiarka 3, čiarka 6 a príponu 3ín, pretože sú tam 3 trojité väzby. Takže názov je hepta 1, 3, 6, 3ín. A teraz očíslujeme ten istý reťazec z opačného smeru, teda zľava doprava. Pre násobné väzby dostaneme lokanty 1, 4 a 6. Názov bude hepta 1, 4, 6, 3ín. Keď porovnáme s predchádzajúcim názvom, vidíme, že nižší súbor lokantov je v prvom názve, takže v tomto prípade je jediný správny smer číslovania sprava doľava a správny názov zlúčeniny je hepta 1, 3, 6, 3ín. Zlúčenina s názvom hepta 1, 4, 6, 3ín neexistuje. Ďalšiu skupinu nenasýtených uhlovodíkov tvoria alkeníny. V ich molekulách sú súčasne prítomné dvojité aj trojité väzby. V názve budú preto dva druhy prípon. N pre dvojitú väzbu, respektíve dién, trién a podobne, ak tých dvojitých väzieb bude viac, a prípona ín pre trojitú väzbu, respektíve diín, triín, ak bude viac trojitých väzieb. Vždy sa v názve ako prvá uvádza prípona N, samozrejme s príslušným lokantom alebo lokantmi pre dvojité väzby a až za ňou prípona IN, tiež s príslušným lokantom alebo lokantmi pre trojité väzby. Uhlíkový reťazec sa vo vzorci čísluje tak, aby násobné väzby mali čo najnižší súbor lokantov. V prvom kroku však nerozlišujeme, či bude mať nižší lokant dvojitá alebo trojitá väzba, ale všeobecne ako násobná. Ak na základe uvedeného pravidla existuje viac ekvivalentných možností číslovania, uprednostníme taký smer, pri ktorom pripadnú nižšie lokanty pre dvojité väzby. V nasledujúcom vzorci vyskúšame číslovanie uhlíkového reťazca z oboch strán. Najskôr očíslujeme atómy uhlíka sprava doľava. Pre násobné väzby dostaneme lokanty 1 a 4. Vo vzorci je 6 atómov uhlíka, kmeň názvu bude hex. Za kmeňom názvu vyjadríme dvojitú väzbu príponom N s lokantom 4, lebo dvojitá väzba je za uhlíkom číslo 4. Ďalej trojitú väzbu príponom IN s lokantom 1, lebo trojitá väzba je za uhlíkom číslo 1. Názov uhlovodíka by bol hex 4N1IN. A teraz očíslujeme ten istý reťazec z opačného smeru, zľava doprava. Teraz majú násobné väzby lokanty 2 a 5. Názov alkenínu bude hex 2N5IN, lebo dvojitá väzba je za atómom uhlíka číslo 2 a trojitá väzba za atómom uhlíka číslo 5. V tomto druhom prípade sú lokanty pre násobné väzby väčšie ako v prvom prípade, preto je druhý názov nesprávny a správny názov zlúčeniny je hex 4N1IN. Prvé dva vzorce sú rovnaké. Vyskúšame číslovanie z oboch smerov. Ak budeme uhlíkový reťazec číslovať sprava doľava, lokanty pre násobné väzby budú 1 a 4. Vo vzorci je 6 atómov uhlíka, kmeň názvu bude hex. Za kmeňom názvu vyjadríme dvojitú väzbu príponom N s lokantom 1, lebo dvojitá väzba je za prvým atómom uhlíka.
Ďalej vyjadríme trojitú väzbu príponov IN s lokantom 4, lebo trojitá väzba je s átomom uhlíka číslo 4. Názov uhlovodíka je hex 1N4IN. Ak by sme ten istý vzorec číslovali zľava doprava, lokanty pre násobné väzby budú 2 a 5. Vo vzorci je 6 atómov uhlíka, takže kmeň názvu bude rovnaký hex. Za ním nasleduje lokant pre dvojitú väzbu 5, prípona N, ďalej lokant pre trojitú väzbu 2 a prípona IN. Názov by bol hex 5N2IN. Keďže je súbor lokantov nižší v prvom riešení, správny názov je hex 1N4IN. Zlúčenina s názvom hex 5N2IN neexistuje. Ďalšie dva vzorce sú tiež rovnaké. Opäť vyskúšame číslovanie z oboch smerov a porovnáme výsledné názvy. Ak budeme číslovať uhlíkový reťazec zľava doprava, dostaneme pre násobné väzby lokanty 1 a 4. V molekule je 5 atómov uhlíka, takže kmeň názvu bude pent. Za kmeň názvu uvedieme lokant pre dvojitú väzbu 1 a príponu N a nakoniec uvedieme lokant pre trojitú väzbu 4 a príponu IN. Pri číslovaní toho istého vzorca sprava doľava dostaneme pre násobné väzby takisto lokanty 1 a 4. Ale v tomto prípade má dvojitá väzba lokant 4 a trojitá väzba lokant 1. Na základe tohto číslovania by bol názov pent 4N1IN. Tento vzorec je práve ten prípad, kedy máme z oboch smerov číslovania rovnaké lokanty pre násobné väzby všeobecne. Teda ak nerozlišujeme, či ide o dvojitú alebo trojitú väzbu. Lokanty násobných väzieb sú 1 a 4 v oboch smeroch. A jedine v takomto prípade uprednostníme pri číslovaní dvojitú väzbu. Teda dvojitej väzbe priradíme nižší lokant. A na základe tohto pravidla bude teda jediné správne riešenie názov pent 1N4IN. Názov pent 4N1IN je nesprávny, zlúčenina s takýmto vzorcom ani neexistuje. Pri ďalšom vzorci vidíme, že nižší súbor lokantov bude pri číslovaní zľava doprava, pretože tam je prvá násobná väzba hneď za atómom uhlíka číslo 1. Číslovaním teda zľava doprava dostaneme lokanty 1, 4 a 6. V molekule je 8 atómov uhlíka, takže kmeň názvu bude okt. Za kmeň názvu uvedieme lokanty pre dvojité väzby 1 a 4, za tým príponu dién, lebo v uhlíkovom reťazci sú dve dvojité väzby, takže musíme ich počet vyjadriť aj násobiacou predponou. Nakoniec uvedieme lokant pre trojitú väzbu 6 a príponu IN. Keďže máme dve dvojité väzby, za kmeň názvu ešte vsunieme hlásku A a správny názov je okta 1,4 dien 6 IN. Pri pohľade na posledný vzorec vidíme, že pri číslovaní z oboch smerov by sme začínali lokantom 1. Avšak ak sa pozrieme lepšie, vidíme, že trojitá väzba je viac napravo. Teda správny smer číslovania bude sprava doľava. A dostaneme tak lokanty 1, 3 a 6. V molekule je 7 atómov uhlíka, preto bude kmeň názvu hept. Za kmeň názvu uvedieme lokanty pre dvojité väzby 1 a 6 a za tým príponu dien, keďže v uhlíkovom reťazci sú dve dvojité väzby a ich počet treba vyjadriť aj násobiacou predponou. A nakoniec uvedieme lokant pre trojitú väzbu 3 a príponu IN. Keďže máme dve dvojité väzby, ešte musíme vsunúť hlásku A za kmeň názvu. Takže správny názov zlúčeniny je hepta 1,6 dien 3 IN. V predošlých príkladoch sme pomenovávali vždy vzorce nerozvetvených, nenasýtených uhlovodíkov. A ako to bude v prípade, ak na hlavný reťazec, v ktorom sú aj násobné väzby, budú naviazané aj alkylové skupiny, si vysvetlíme teraz. V
prvom kroku určíme hlavný reťazec, a to podľa nasledovných kritérií so zostupnou dôležitosťou. Po prvé, najdlhší reťazec priamo viazaných atómov uhlíka. Po druhé, najväčší počet násobných väzieb. Po tretie, najväčší počet dvojitých väzieb. To znamená, že najskôr hľadáme najdlhší reťazec atómov uhlíka. Ak je len jeden variant s najväčším počtom atómov uhlíka, ten bude hlavný reťazec a ostatné postranné reťazce sa budú považovať za alkylové skupiny. Ak však nájdeme viac variantov s rovnakým počtom atómov uhlíka, ktorý bude zároveň najväčší možný počet atómov uhlíka, za hlavný reťazec vyberieme ten variant, ktorý bude obsahovať viac násobných väzieb. Ak nájdeme viac variantov aj pri splnení oboch uvedených kritérií, uprednostníme ten variant, v ktorom bude viac dvojitých väzieb. Pozor, môže sa stať, že v hlavnom reťazci nebude ani jedna násobná väzba. Upozorňujem, že uvedené kritériá a ich dôležitosť sú v súlade s najnovšími platnými odporúčaniami názvoslovnej komisie JUPAC z roku 2013. V staršej literatúre môžete nájsť staršie pravidlá s odlišnými kritériami nadradenosti, podľa ktorých sa ako hlavný reťazec vyhľadával ten, ktorý mal najväčší počet násobných väzieb. V súčasnosti sa vyhľadáva hlavný reťazec s najväčším počtom atómov uhlíka. V druhom kroku očíslujeme atómy uhlíka v hlavnom reťazci, a to tak, aby sme čo najnižšie lokanty priradili násobným väzbám. Ak sú v hlavnom reťazci súčasne dvojité aj trojité väzby a existuje viac variantov, ktorých pre násobné väzby všeobecne prípadne rovnaký súbor lokantov, uprednostníme taký smer číslovania, aby sme nižšie lokanty priradili dvojitým väzbám. Až po priradení čo možno najnižších lokantov pre násobné väzby budeme prihliadať aj na polohu jednoväzbových alkylových skupín. To znamená, že dôležitejšie sú z hľadiska číslovania hlavného reťazca násobné väzby než alkylové skupiny. V ďalšom kroku pomenujeme hlavný reťazec podľa pravidiel pre nerozvetvené nenasýtené uhľovodíky. Čo sa týka alkylových skupín, tie sa vyjadria predponami pred názvom hlavného reťazca. Ak sa vo vzorci vyskytuje viac druhov jednoväzbových skupín, v názve sa uvedú v abecednom poradí. A ak sa vo vzorci vyskytuje väčší počet rovnakých jednoväzbových skupín, ich počet sa vyjadrí násobiacimi predponami di, tetra, penta a tak ďalej. Násobiace predpony sa pri zaraďovaní skupín podľa abecedy neberú do úvahy. To znamená, že dietyl sa zoradí podľa E a nie podľa D. Existujú aj jednoväzbové skupiny odvodené od nenasýtených uhlovodíkov. Z nich sú najdôležitejšie vinyl a alyl. Uvedené pravidlá si prakticky precvičíme na príkladoch, ktoré sú zamerané na pomenovanie vzorcov rozvetvených nenasýtených uhlovodíkov. Príklad číslo 1. Začneme určením hlavného reťazca. Existujú 3 varianty reťazcov priamo viazaných atómov uhlíka. Sú zvýraznené žltou farbou. V prvom variante je v reťazci 6 atómov uhlíka, v druhom variante 5 atómov uhlíka a v treťom variante iba 4 atómy uhlíka. Najdlhší reťazec je prvý variant, a teda ten zvolíme za hlavný reťazec. Ďalšie dva varianty nespĺňajú kritériá hlavného reťazca. Hlavný reťazec máme určený a teraz v ňom musíme očíslovať atómy uhlíka a pomenovať ho. Pri číslovaní sprava doľava prípadne pre násobnú väzbu lokant 1. Keďže máme v hlavnom reťazci 6 atómov uhlíka, kmeň názvu bude hex, za ním uvedieme lokant pre násobnú väzbu a nakoniec pripojíme príponu, ktorá informuje o tom, že ide o dvojitú väzbu. Hlavný reťazec má názov hex 1en. Ak budeme hlavný reťazec číslovať zľava doprava, pre dvojitú väzbu pripadne lokant 5
a názov hlavného reťazca bude hex 5n. V prvom riešení sme pre násobnú väzbu priradili nižší lokant, takže to bude správne riešenie. Teraz sa pozrime na alkylovú skupinu. Vo vzorci máme jednu CH3 skupinu, je to metylová skupina a tá je naviazaná na uhlík číslo 4. Prítomnosť alkylovej skupiny uvedieme predponou aj s príslušným lokantom. Celý názov zlúčeniny bude 4-metyl hex 1N. Príklad číslo 2. Opäť začneme určením hlavného reťazca. Existujú 3 varianty reťazcov priamo viazaných atómov uhlíka. V prvom variante je v reťazci 7 atómov uhlíka, v druhom variante 6 atómov uhlíka a v treťom variante iba 4 atómy uhlíka. Najdlhší reťazec je prvý variant a teda len ten spĺňa kritériá pre hlavný reťazec. V druhom kroku očíslujeme atómy uhlíka v hlavnom reťazci a pomenujeme ho. Pri číslovaní zľava doprava prípadne pre násobnú väzbu lokant 3. Keďže máme v hlavnom reťazci 7 atómov uhlíka, kmeň názvu bude hept, za ním uvedieme lokant pre násobnú väzbu a nakoniec pripojíme príponu, ktorá informuje o tom, že ide o dvojitú väzbu. Hlavný reťazec má názov hept 3n. Ak budeme hlavný reťazec číslovať sprava doľava, pre dvojitú väzbu prípadne lokant 4 a názov hlavného reťazca bude hept 4n. V prvom riešení sme pre násobnú väzbu priradili nižší lokant, takže to bude správne riešenie. Vo vzorci máme jednu metylovú skupinu a tá je naviazaná na uhlík číslo 5. Prítomnosť alkylovej skupiny uvedieme predponou aj s príslušným lokantom. Celý názov zlúčeniny bude 5-metyl hept 3n. Príklad číslo 3. Existujú 3 varianty reťazcov priamo viazaných atómov uhlíka. V prvom variante je v reťazci 5 atómov uhlíka, v druhom variante 6 atómov uhlíka a v treťom variante sú iba 4 atómy uhlíka. Najdlhší reťazec je druhý variant a teda len ten spĺňa kritériá pre hlavný reťazec. V druhom kroku očíslujeme atómy uhlíka v hlavnom reťazci a pomenujeme ho. Pri číslovaní zľava doprava a smerom nadol prípadne pre násobnú väzbu lokant 2. Keďže máme v hlavnom reťazci 6 atómov uhlíka, kmeň názvu podľa homologického radu bude hex, za ním uvedieme lokant pre násobnú väzbu a nakoniec pripojíme príponu, ktorá informuje o tom, že ide o dvojitú väzbu. Takže hlavný reťazec má názov hex 2n. Ak by sme číslovali hlavný reťazec z dola nahor a doľava, pre dvojitú väzbu prípadne lokant 4 a názov hlavného reťazca by bol hex 4n. V prvom riešení sme pre násobnú väzbu priradili nižší lokant, takže to bude správne riešenie. Vo vzorci máme jednu metylovú skupinu a tá je naviazaná na uhlík číslo 4. Prítomnosť alkylovej skupiny uvedieme predponou aj s príslušným lokantom. Celý názov zlúčeniny bude 4-metyl hex 2n. Príklad číslo 4. Existujú opäť 3 varianty reťazcov priamo viazaných atómov uhlíka. V prvom variante je v reťazci 9 atómov uhlíka, v druhom variante 8 atómov uhlíka a v treťom variante je iba 6 atómov uhlíka. Najdlhší reťazec je prvý variant a teda len ten spĺňa kritériá pre hlavný reťazec.
V druhom kroku očísľujeme atómy uhlíka v hlavnom reťazci a pomenujeme ho. Pri číslovaní zľava doprava prípadne pre násobnú väzbu lokant 2. Keďže máme v hlavnom reťazci 9 atómov uhlíka, kmeň názvu bude podľa homologického radu non. Za ním uvedieme lokant pre násobnú väzbu a nakoniec pripojíme príponu označujúcu dvojitú väzbu. Hlavný reťazec má názov non 2n. Ak budeme hlavný reťazec číslovať sprava doľava, pre dvojitú väzbu prípadne lokant 7 a názov hlavného reťazca bude non 7n. V prvom riešení sme pre násobnú väzbu priradili nižší lokant, takže to bude správne riešenie. Teraz sa pozrieme na alkylovú skupinu. Je to skupina CH2, dvojitá väzba CH. V názve sa uvedie predpono vinyl. Na hlavný reťazec je naviazaná na uhlíku číslo 6, takže jej lokant je 6. Celý názov zlúčeniny teda bude 6-vinyl non 2n. Príklad číslo 5. Opäť existujú 3 varianty reťazcov priamo viazaných atómov uhlíka. V prvom variante je v reťazci 7 atómov uhlíka, v druhom variante 5 atómov uhlíka a v treťom variante je tiež 7 atómov uhlíka, rovnako ako v prvom variante. Prvý aj tretí variant rovnako spĺňajú prvé kritérium pre hlavný reťazec, teda obsahujú najvyšší možný počet priamo viazaných atómov uhlíka. Oba varianty rovnako obsahujú aj jednu dvojitú väzbu. Možno teda oba varianty považovať za správne určený hlavný reťazec. Teraz očíslujeme atómy uhlíka v prvom variante hlavného reťazca a pomenujeme ho. Pri číslovaní sprava doľava prípadne pre násobnú väzbu lokant 2. Keďže máme v hlavnom reťazci 7 atómov uhlíka, kmeň názvu bude hept, za ním uvedieme lokant pre násobnú väzbu aj s príponou pre dvojitú väzbu. Hlavný reťazec má teda názov hept 2n. Ak tento variant hlavného reťazca budeme číslovať zľava doprava, dvojitá väzba bude mať lokant 5 a hlavný reťazec bude mať názov hept 5n. Pri číslovaní druhého variantu hlavného reťazca sprava doľava a nadol prípadne pre dvojitú väzbu lokant 2 a názov hlavného reťazca by bol hept 2n. Ak tento variant očíslujeme z dola nahor a smerom doprava, dvojitá väzba dostane lokant 5 a hlavný reťazec by sme nazvali hept 5n. Za správne môžeme považovať len tie riešenia, v ktorých sme názov hlavného reťazca určili ako hept 2n, pretože v týchto riešeniach má násobná väzba čo možno najnižší lokant. V oboch prípadoch máme na atóme uhlíka číslo 5 naviazanú alkylovú skupinu CH3CH2, jej názov je etyl. V názve ju vyjadrime teda predponou etyl s príslušným lokantom, takže správny názov zlúčeniny je 5-etyl hept 2n. Tento vzorec je príkladom toho, že hlavný reťazec môže mať aj viac variantov a pritom rovnako vyhovuje platným kritériám. Príklad číslo 6. Opäť môžeme nájsť 3 varianty reťazcov priamo viazaných atómov uhlíka. V prvom variante je v reťazci 6 atómov uhlíka, v druhom variante 5 atómov uhlíka a v treťom variante sú iba 4 atómy uhlíka. Najdlhší reťazec je prvý variant a teda len ten spĺňa kritériá pre hlavný reťazec. V druhom kroku očísľujeme atómy uhlíka v hlavnom reťazci a pomenujeme ho. Pri číslovaní sprava doľava prípadne pre násobnú väzbu lokant 1.
Keďže máme v hlavnom reťazci 6 atómov uhlíka, kmeň názvu bude hex, za ním uvedieme lokant pre násobnú väzbu, ktorá je v tomto prípade trojitá väzba, takže prípona bude ín. Hlavný reťazec má názov hex 1-ín. Ak budeme hlavný reťazec číslovať zľava doprava, pre trojitú väzbu pripadne lokant 5 a názov hlavného reťazca by bol hex 5-ín. V prvom riešení sme pre násobnú väzbu priradili nižší lokant, takže to bude správne riešenie. Teraz sa pozrieme na alkylovú skupinu. Na štvrtý atóm uhlíka v hlavnom reťazci je naviazaná metylová skupina. Celý názov zlúčeniny teda bude 4-metyl hex 1-ín. Príklad číslo 7. V tomto príklade môžeme nájsť tiež 3 varianty reťazcov priamo viazaných atómov uhlíka. Sú zvýraznené žltou farbou. V prvom variante je v reťazci 7 atómov uhlíka, v druhom variante 6 atómov uhlíka a v treťom variante sú iba 4 atómy uhlíka. Najviac atómov uhlíka je v prvom variante a teda ten označíme za hlavný reťazec. V druhom kroku očíslujeme atómy uhlíka v hlavnom reťazci a pomenujeme ho. Pri číslovaní zľava doprava prípadne pre násobnú väzbu lokant 3. Keďže máme v hlavnom reťazci 7 atómov uhlíka, kmeň názvu bude hept, za ním uvedieme lokant pre násobnú väzbu, ktorá je v tomto prípade trojitá väzba a tá sa vyjadrí príponou ín. Hlavný reťazec má teda názov hept 3-ín. Ak budeme hlavný reťazec číslovať sprava doľava, pre trojitú väzbu prípadne lokant 4 a názov hlavného reťazca bude hept 4-ín. V prvom riešení sme pre násobnú väzbu priradili nižší lokant, takže to bude správne riešenie. Na 5. atóm uhlíka v hlavnom reťazci je naviazaná metylová skupina. Celý názov zlúčeniny teda bude 5-metyl hept 3-ín. Príklad číslo 8. V tomto vzorci môžeme tiež nájsť 3 varianty reťazcov priamo viazaných atómov uhlíka. V prvom variante je v reťazci 5 atómov uhlíka, v druhom variante 6 atómov uhlíka a v treťom variante sú iba 4 atómy uhlíka. Najviac atómov uhlíka je v druhom variante a teda ten označíme za hlavný reťazec. Pri číslovaní atómov uhlíka v hlavnom reťazci zľava doprava a smerom nadol prípadne pre násobnú väzbu lokant 2. Pretože máme v hlavnom reťazci 6 atómov uhlíka, kmeň názvu bude hex. Za ním uvedieme lokant pre násobnú väzbu, v tomto prípade pre trojitú väzbu, a tu vyjadríme príponov ín. Hlavný reťazec má teda názov hex 2-ín. Ak budeme hlavný reťazec číslovať z dola nahor a doľava, pre trojitú väzbu prípadne lokant 4 a názov hlavného reťazca by bol hex 4-ín. V prvom riešení sme pre násobnú väzbu priradili nižší lokant, takže to bude správne riešenie. Na 4. atóm uhlíka v hlavnom reťazci je naviazaná metylová skupina. Celý názov zlúčeniny teda bude 4-metyl hex 2-ín. Príklad číslo 9. Aj v tomto vzorci môžeme nájsť 3 varianty reťazcov priamo viazaných atómov uhlíka. V prvom variante je v reťazci 7 atómov uhlíka,
v druhom variante 5 atómov uhlíka a v treťom variante, rovnako ako v prvom, tiež 7 atómov uhlíka. Za hlavný reťazec môžeme označiť prvý a tretí variant, čiže varianty, v ktorých má hlavný reťazec najvyšší možný počet priamoviazaných atómov uhlíka. Ak budeme v prvom variante hlavného reťazca číslovať atómy uhlíka sprava doľava, pre násobnú väzbu pripadne lokant 2. Pretože máme v hlavnom reťazci 7 atómov uhlíka, kmeň názvu bude hept, za ním uvedieme lokant pre trojitú väzbu a nakoniec vyjadríme prítomnosť trojitej väzby príponom ín. Hlavný reťazec má teda názov hept 2ín. Ak budeme tento variant hlavného reťazca číslovať zľava doprava, pre násobnú väzbu prípadne lokant 5 a názov hlavného reťazca bude hept 5ín. V prvom riešení sme pre násobnú väzbu priradili nižší lokant, takže to bude správne riešenie. Hept 2ín. Teraz vyskúšame číslovanie atómov uhlíka v ďalšom variante hlavného reťazca. Ak budeme číslovať sprava doľava a smerom nadol, pre násobnú väzbu prípadne lokant 2. Pretože máme v hlavnom reťazci 7 atómov uhlíka, kmeň názvu bude hept, za ním uvedieme lokant pre násobnú väzbu, v tomto prípade teda pre trojitú väzbu a nakoniec vyjadríme prítomnosť trojitej väzby príponom ín. Hlavný reťazec má teda názov hept 2ín. Ak by sme tento variant hlavného reťazca číslovali z dola nahor a potom doprava, pre trojitú väzbu prípadne lokant 5 a názov hlavného reťazca by bol hept 5ín. V prvom riešení sme pre násobnú väzbu priradili nižší lokant, takže to bude správne riešenie. Pri oboch variantoch sme hlavný reťazec teda pomenovali ako hept 2ín. Pozrieme sa ešte na postranné reťazce. V prvom variante hlavného reťazca je na 5. atóm uhlíka naviazaná alkylová skupina CH3CH2. Vyjadríme ju predponou etyl a pred ňou uvedieme jej lokant 5. Celý názov zlúčeniny teda bude 5-etylhept-2ín. V druhom variante je tiež na 5. atóm uhlíka naviazaná alkylová skupina CH3CH2. Tiež vyjadríme jej prítomnosť predponou etyl, pred ktorou uvedieme jej lokant 5. Takže celý názov zlúčeniny bude opäť 5-etylhept-2ín. Obidva varianty hlavného reťazca sú správne. V oboch variantoch máme rovnaký najväčší počet priamoviazaných atómov uhlíka v hlavnom reťazci a rovnaký lokant pre alkylovú skupinu. Príklad číslo 10. Najskôr určíme hlavný reťazec. V prvom variante je v reťazci 8 atómov uhlíka, v druhom variante 6 atómov uhlíka a v treťom variante 7 atómov uhlíka. Najviac atómov uhlíka je v prvom variante a teda ten označíme ako hlavný reťazec. Všimnite si, že hoci je v molekule aj násobná väzba, táto nie je súčasťou hlavného reťazca. Je to v súlade s najnovšími odporúčaniami pre názvoslovie organických zlúčenín, podľa ktorých má prioritu reťazec s najväčším počtom atómov uhlíka. Dĺžka reťazca je teraz nadradená jeho nenasýtenosti. Preto sa môže stať, že napriek tomu, že v molekule je násobná väzba, nemusí byť súčasťou hlavného reťazca. V hlavnom reťazci je teda 8 atómov uhlíka, medzi nimi sú iba jednoduché väzby, takže názov hlavného reťazca bude oktán. Pretože v hlavnom reťazci nie je žiadna násobná väzba, atómy uhlíka budeme číslovať tak, aby čo najnižší lokant pripadol pre alkylovú skupinu. Pri číslovaní zľava doprava to bude lokant 4.
Jednoväzbová skupina, zložená z dvoch atómov uhlíka, medzi ktorými je dvojitá väzba, sa vyjadrí predponom vinyl. Názov uhľovodíka teda bude 4-vinyloktán. Ak budeme hlavný reťazec číslovať sprava doľava, pre vinylovú skupinu pripadne lokant 5 a názov uhľovodíka bude 5-vinyloktán. V prvom riešení sme pre alkylovú skupinu priradili nižší lokant, takže jedine to bude správne riešenie. Príklad číslo 11. V tomto vzorci máme súčasne dvojitú aj trojitú väzbu. Pri určení hlavného reťazca však stále platí nadradenosť dĺžky reťazca pred jeho nenasýtenosťou. To znamená, že hlavný reťazec musí byť čo najdlhší, bez ohľadu na to, či bude obsahovať násobnú väzbu alebo nie. V prvom variante je v hlavnom reťazci 8 atómov uhlíka. V druhom variante 6 atómov uhlíka a v treťom variante 7 atómov uhlíka. Najviac atómov uhlíka je v prvom variante a teda ten označíme ako hlavný reťazec. V tomto variante je v hlavnom reťazci zahrnutá iba jedna násobná väzba. Druhá ostala v postrannom reťazci. Aj toto riešenie je však v súlade s najnovšími odporúčaniami pre názvoslovie organických zlúčenín, podľa ktorých má prioritu reťazec s najväčším počtom atómov uhlíka. Pretože máme v hlavnom reťazci násobnú väzbu, jeho atómy uhlíka budeme číslovať tak, aby pre násobnú väzbu pripadol čo najnižší lokant. Pri číslovaní sprava doľava to bude lokant 2. Pretože máme v hlavnom reťazci 8 atómov uhlíka, kmeň názvu bude okt, za ním uvedieme lokant pre násobnú väzbu, v tomto prípade pre trojitú väzbu, a jej prítomnosť vyjadríme príponou ín. Hlavný reťazec má teda názov okt 2-ín. Ak budeme hlavný reťazec číslovať zľava doprava, pre trojitú väzbu pripadne lokant 6. Názov hlavného reťazca bude v tomto prípade okt 6-ín. V prvom riešení sme pre násobnú väzbu priradili nižší lokant, takže to bude správne riešenie. Na 5. atóm uhlíka v hlavnom reťazci je naviazaná jednoväzbová skupina, ktorej prítomnosť vyjadríme predponom vinyl s príslušným lokantom, takže názov zlúčeniny bude 5-vinylokt 2-ín.